Takže ahojky, tu je Spider 513, tam u prvého dielu. A je to moje prvé video, takže vám chcem povedať tak na začiatok, že čo budem asi robiť na YouTube. Tak poprvé, samozrejme, že budem natáčať. To by inšie veci robil, ne? Po druhé, budem vlogovať. Po tretie, budem mať ASCII. Píšte mi na Facebook, napíšem vám ho do popisu videa. A ešte potom budem let's playovať, takže gameplay. Let's play robiť. Gameplay. Takže a uvidíte ďalej. Toto už je druhé video. Bolo ma nejak slabo počuť v prvom. Tak dúfam, že teraz ma bude dobre počuť. Ak ne, tak neviem, tak si to dajte na 100%. Neviem, či ma vlastne dobre počujete, ale ak ma počujete, tak si to dajte, ak ma dobre nepočujete, tak si to dajte na veľa percent, a ak ma dobre počujete, tak si to nechajte normálne. Takže no, je to krátke video, ale ja sa pre tento diel rozlúčim. Ale ešte budem robiť 5. To budú random vlogy, takže budúce vlogy, alebo jak to nazvať. Môžete mi napísať do popisu, alebo ja niečo vymyslím, tak ja sa rozlúčim a ahojky!